Ahojte priatelia, vítam vás pri ďalšom Forexovom videu a chcem dneska povedať len update k môjmu poslednému videu, kde som hovoril o tom, že shortujem euro-austrálsky dolár. Shortoval som to z úrovne 1,4078, no a 15.3. v stredu mi trh prišiel na take profit na 1,393. Ja som zobral profit a šťastne odchádzam z trhu. Takže divergencie fungujú. Páči sa mi táto stratégia, budem ju využívať aj ďalej. A prajem vám všetko dobré a veľa ziskových obchodov, takisto aj vám. Ak sa vám videá páčia, dajte mi like, budem vďačný. A takisto budem rád, ak dáte odber na môj kanál. Neujde vám žiadne video. Majte sa pekne, čaute.